Ahojte, vitajte pri novom videu. Tentokrát to bude opäť rozhovor a pozvanie naň prijal Martin Navrátil, ktorého poznáte pravdepodobne skôr pod blogom Travelistan.sk. My sme tento rozhovor nahrávali niekoľko mesiacov dozadu a niektoré veci sa vtedy už zmenili a nie sú aktuálne. Tak by som tento rozhovor začal tým najaktuálnejším a to je expedícia, na ktorej sa Martin práve nachádza, kedy sa snažia prejsť po vlastných cez Beringovú úžinu, teda z Ruska z Čukotky na Aliašku. Vieš o tom povedať nejak viacej, že ako dlho ste to vlastne plánovali a že čo to je, koľko vás tam ide na tú expedíciu, koľko ľudí sa tam ročne dostane? Veľmi dobrá otázka, keď si ľudia teraz pozrú mapu medzi Ruskom a Amerikou, tam, kde prechádza hranica, tak je taký veľmi maličký cípik. Ono to je nejakých 80 kilometrov, je to vlastne jedna z najstraženejších hraníc. No a v zimných mesiacoch celé to more by malo zamrznúť. Teploty by sa mali pohybovať okolo minus 50, minus 60 Celzia. A keď sa nám to podarí, tak budeme, keď by sme boli nejakí 12. alebo 13. ľudia vôbec na celom svete, ktorí to prešli. Doteraz to prešlo 11 ľudí, čo je viac ľudí bolo na mesiaci ako na prechod cez Beringovú úžinu. Čiže niekto si teraz môže napovedať, že to asi bude niečo ťažké. Je to ťažké, ale nie je to zase až tak nejako ťažké. Skôr je problém zohnať všetky tie povolenia. A tu sa dostávam k tomu jadru tej otázky, že kedy sme to plánovali, ten nápad už bol pred 2 rokmi, kedy sme tam išli na snežných skútroch, pri minus 60 sme naháňali stáda sobou. Ja som sa tak pozeral na druhú stranu, veď tam je Aliaška, ten Rus povedal dá, a ja, že možno prejechať, on, že nemožno, a potom mi za 2 mesiace volal, že všetko je možné, že má povolenie od ministerstva vnútra Ruskej federácie, tak sme si na to ťapli a ideme. No a celkovo nás bude traja zo Slovenska, vlastne ja a kamarát, s ktorým sme spoločne na stránke Travelistanu, Peťo Hliničan, potom ešte jeden Slovačisko z Košic, Peťo Dosedla, je to medzinárodný tým, ešte jeden Kanaďan, jeden Novozelandian a ruský guide, ktorý už to raz prešiel. V čom spočíva teraz ten tvoj tréning na to, keď si vral, že posilka? No, musíme tým, že ja som povedal, že to bude 80 km, lenže to je priama linka. Alebo na priama, keby som jak z diaľa vystrelil, lenže my musíme ísť na sever a potom zase na juh, takže celková vzdialenosť 300 km. Musíme za sebou ťahať veci na jeden mesiac, lebo keď budeme mať veľké šťastie, tak to prejdeme za 12 dní, ale musíme rátať s tým, s to najhoršou možnou alternatívou, že to môže trvať až mesiac. Čiže musíme si ťahať za sebou sánky, tam žiadne psi ti nepomôžu. A je to na pešo teda? Je to na pešo, tam, lebo to more je zamrznuté a vznikajú tam rôzne hladové kryhy. Čiže ani pes by cez to neprešiel, ani vlastne žiaden snežný skúter. Čiže ťaháme si to za sebou, tie sáne budú vážiť okolo 50-60 kg, takže musíme to ťahať. Čiže hlavne trénujeme tú výdrž, ťaháme už teraz sánky a musíme byť pripravení na to, že budeme sa musieť asi namočiť do toho studeného mora, pretože je tam taký malý úsek, ktorý nemusí byť zamrznutý. A to znamená ísť do toho, ale preplávať neznamená teraz nejakých 100 metrov. To sú ľadové kryhy a jak je taká tá stará počítačová hra, že tá žabka preskakuje z auta na auto, tak asi tak budem preskakovať z ľadovej kryhy na kryhu v taký 30-kilometrový úsek. Dúfam, že budeme mať šťastie a najväčším problémom sú však snežné medvede, ktorých je tam že požehnania. Čiže ťaháš v Bratislave električky, otužuješ Dunaji a čo to? A strieľaš na veveričky, hej, voláte? Teraz, keď si ľudia predstavujú, že strieľa na ľadové medvede, samozrejme, že budeme mať zbraň, ale tá zbraň nie je na to, aby som ho zastrel. Je to na to, aby som ho odstrašil, lebo určite nás budú trekovať. A som síce dobrý strelec, milujem zimu, a že už som bol trikrát na Sibíri pri minus 70 a tak ďalej, ale neznášam studenú vodu. Ja keď je v mori, je, že keby som išiel alebo teraz na Dražďak a má to, že 20 stupňov, tak z toho vyletím s takým piskotom, že nikdy v živote. V mojom živote sú také veľké paradoxy. Tak ti držím palce, budem tam. Ti. A ako to vyzerá na tom Sibíri, keď je minus 60, ako toto telo vníma? To ste ešte dokonca na snežných skútroch išli, nie? V tej zime, či pocitovka je ešte nižšia, nie? Alebo? Pocitovka je ešte nižšia, základ je, nesmie ti byť zima. Musíš mať veľmi kvalitnú výbavu, ale tu dostaneš aj u nás. Jedine, čo u nás nie je dostať, sú to panky. Tie musíš si kúpiť tie ruské batinky, tam na mieste väčšinou je to so sobíkom.
a naše telo si, teraz niekto keď to počúva, tak povie, že v živote by do toho nešiel. Ale naše telo si na to navykne do troch dní, si na to navykne. Jedine, čo telo potrebuje vyprodukovať strašne veľa energie, tak si teraz predstav, že každé 3 hodiny zješ obrovskú flaxňu mesa. Preto sa ani neodporúča chodiť na Sibír vegetariánom. Teraz nie, že by som proti ním bojoval v žiadnom prípade, ale zelenina nedokáže dať toľko energie a preto všetky tie národy, ktoré tam žijú, musia mať meso, lebo to máš jak jadrovú elektráreň. To spaluješ, spaluješ, najíš sa šialene a v tom momente za 3-4 hodiny si hladný, ako keby ti zožieral žalúdok, ako keby si celý deň nejedol, lebo to telo potrebuje rýchlo spáliť a zohrievať sa. Čiže nesmie ti byť zima. Ďalšia vec je, že keď si dáš dole rukavicu, tak napríklad ideš niečo odfotiť, tak do 30 sekúnd ti prst začne zamrzať. Ty dáš ten povel, že stlačiť, ale ten prst sa už nevie v žiadnom prípade pohnúť. Vyhodíš vriacu vodu, padá ti snežik. Vodka pri minus 40 zamrzne, čiže za chvíľku ju už lížeš, ale od minus 40 by sa vôbec nemal piť žiaden alkohol. A to už aj Rusi hovoria, že Slováci sú blbí, pretože majú takú tú vraj priblblú tradíciu, že alkohol zohrieva, ale to zabíja. Čiže aj ten najväčší alkoholik vie, že tam netreba v žiadnom prípade piť a je tam veľa takých bizarností, čo robí tá zima nielen s ľudským telom, ale takisto aj s technikou, s vecami, so všetkými vecami okolo nás. Budete tam na tom priechode niečo aj natáčať, alebo ako budete riešiť tieto cesty? Či je to vyslovene iba na nejaký článok potom výstup z toho? Ale... Budeme natáčať, podarilo sa nám, že bude hlavným mediálnym partnerom je Markiza, čiže to by, ak nám nezamrzne technika, toto bude veľký problém hlavne s baterkami. Prsty, baterky budeme musieť mať našité na seba, takže vyzerá to tak, že budeme v hlavných správach 3-4 krát cez satelitný telefón sa ozveme. Ale to už je len taká čerešnička, toto sme vôbec neplánovali, že to takto vyšlo a späť to berieme ako že taký veľký fan, ktorý to prerastol aj tie naše mini hranice a začína sa o to zaujímať nielen teda na Slovensku, ale takisto aj Rusy a tak ďalej, takže uvidíme. A ja by som sa tak opýtal, lebo ty máš teraz vlastne blog alebo web Travelistan. Aha. Tam sa ti teraz zmenili nejaké veci, čo sa vlastne stalo? No už sme na stránke dvaja, čiže výročné by som narastol 100%, som spolu s Peťom Hliničanom. A od dizajnu, lebo už tá návštevnosť je 100 000 a už mi to prerastlo trošku cez hlavu. Doteraz sme robili poradenstvo, čo stále robíme, testovateľské, že už si tam bude vedieť nájsť letenky, poistenie a tak ďalej. Ale s tým, že s Peťom sme veľmi dlho sprevádzali, lebo sme obidva bývali profesionálni sprevodcovia, tak už robíme jednotlivé cesty aj pre širokú verejnosť, takže stali sme sa aj cestovkou, ale chceme sa zameriavať práve na tie menej tradičné cesty, nie Čukotku, ale to je zase hlúposť, ale práve také netradičné, ja neviem, jak zažiť povedzme zimu na Sibíri pri minus 60, teraz sa ide do Iránu a tak ďalej, ale nájsť trošku tak inak, keďže máme aj tie kontakty a poznáme aj tých domácich, ísť viac pod kožou tej danej krajiny. Ako si sa dostal, alebo čo bol taký prvý podnet, pri ktorom si si povedal, že chceš cestovať? To je dobrá otázka, to fakt, že nepoviem, ja som to mal vždy asi v sebe, pretože keď ja napríklad pochádzam z Ostravy, som rodený Čech, a vraj keď som sem prvýkrát prišiel do Bratislavy, ja si to samozrejme nepamätám, len z rozprávania. Divočina, hej, a vtedy ťa to chytil. A mama vravela, že tunak práve pri Michalskej bráne, väčšinou tie malé deti, že keď sú, tak sú také vystrašené z neznámeho prostora, ale ja som sa vybral a tak ďalej. Ja som sa veľmi rád vraj strácel, ale vedeli, že ja sa vždy vrátim. Doteraz ja si to vôbec nepamätám, že by som sa niekde strátil, že ja som dokázal odbehnúť, skontrolovať územie a vrátiť sa bez toho, že by som plakal, že aj keď som sa aj raz stratil, tak ja som vôbec nebol z toho vystrašený, že oči veľmi otvorené. A keďže som ešte to husákové dieťa, tak do 89. sa nedalo cestovať, v 90. rokoch to bolo extrémne drahé, ale fakt, že veľmi extrémne. Len pre príklad, vtedy priemerný plat bol 7 500 slovenských korún, priemerná letenka do New Yorku stala 40 000 slovenských korún, nie ako dneska, že môžem si ísť, takže vtedy sa cestovalo autobusmi do Sýrie, do Jordánska a tak ďalej, takže od 17 ma to tak chytilo, že som si chcel plniť tie sny.
splnil som si úplne ten prvý Petra a potom sa mi to tak zapáčilo a od 17 až do tohto veku stále cestujem. Či do Petri si išiel autobusom, hej? Do Petri som išiel autobusom. 4 dní a 4 noci. Fajn. V tej starej karose, žiadna klimatizácia, otvoríš okienko, nábehová klimatizácia, sme si tomu hovorili. A to bolo jedno, v tom autobuse sme sa stretli s ľudia, ktorí boli šéfovia bank a tak ďalej. Základom bolo to dobrodružstvo. A netrpím zase nejakým spomienkovým optimizmom, že jak vtedy sa dobre cestovalo. V každé obdobie niečo prináša. A dneska je tak vtipné, že veľa ľudí chce mať ten titul cestovateľ, ale nevie si presne, že by išlo povedzme nejakým starou karosou stiahnuté z pravidelnej linky Bratislava Galanta 4 dní a 4 noci a tešili sme sa z toho. Vôbec nám nevedeli, že sme boli spotení, vôbec nám nevedeli, že sme sa 4 dní neumývali a tak ďalej. Základ bolo, že... Však pokiaľ smrdí celý autobus, tak to nevadí už nikomu, nie? No, to už na to zvykneš, ak si zvykneš na to, tak aj na ten smrad. A tešili sme sa, že niečo uvidíme. A bolo jedno, aký to bude zážitok, lebo vtedy z tých 10 rokov otvorený svet, sme mali viac otvorené oči, všetko sa nasávalo. Dnes je našťastie to veľmi jednoduché, ale možno už aj strácame taký ten pocit z toho nejakého objavovania a z tej nejakej radosti, že sa mi podarilo niekde dostať a berieme to za prirodzené, že je fajn. Ale mám pocit, že niekedy sa ľudia menej tešia a už to berú ako také nejaké odfajkovávanie krajín za krajinou a porovnávanie si, kto koľko precestoval. Áno, toto som sa chcel presne opýtať, že, lebo mne napríklad na tom cestovaní niekedy chýba to, že keď už idem do nejakej krajiny, tak viem, čo ma tam čaká. Proste, že viem, že tam je taká hora, tam je taká, že jednoducho tie miesta už je toho tak veľa, že tie fotky už poznám a že presne mi chýba nejaký takýto aspekt, čo bolo niekedy vtedy dávnejšie pravdepodobne, keď neboli všade tie videá a fotky, že neviem, kam idem a že presne to také dobrodružnejšie objavovanie. Teď presne, jak máš, že má dneska Lonely Planet, otvoríš si hodzaký blog, či to je jedno, či teraz strávili ste na bohoci, máš to tam napísané, čo by si mal vidieť. My dneska sme navyknutí na to, že viem, čo ma bude zajtra čakať, aký zážitok, aké chute ma budú čakať, vtedy nič. No, presne, sme presne nevedeli. A takýto podobný zážitok sme zažili práve s Peťom, keď sme cestovali krížom cez Kongo. My sme nemali žiadne informácie, my sme nevedeli, čo bude za tým rohom, nevedeli sme, čo budeme jesť, nevedeli sme, či sa niekde dostaneme, nevedeli sme absolútne nič. Na jednej strane sme si povedali, že pre pána Beka, ale potom sme sa zase dostali do toho víru tých 90. rokov a v tomto to bolo veľmi oslobodujúce. A to Kongo, čo ste išli, tak vlastne čo to bolo? A tá expedícia, bol to predtým nejaký Slovák, alebo ste boli prví? Ja toto hranie na prvých, neprvých a tak ďalej. Ale sa mi zdá, že si teraz spomínal na prednáške, spomínali neviem, sme že to, presne ako. Ale... A spomínali sme to, zase sa nebudeme hrať, že by sme si neprivlastnili zase ten nejaký ten prechod, ale my sme aj chceli, lebo sme zháňali tie informácie, že kto prešiel, lebo sme chceli prejsť z východu na západ. Krížom celé Kongo, splaviť časť rieky Kongo, isté ten druhý najväčší dažďový prales. A dali sme informácie, nevedeli sme na nikoho nájsť. Veľa ľudí sa pohybalo buď Kinshasa alebo Goma a natrafili sme len na jedného Nemca, ktorý sa mu to nepodarilo a povedal len, že jedine, čo vám poviem, majte dostatok času a nič neplánujte, čo bola najväčšia rada. No a musím povedať, že sme mali veľké šťastie, lebo na chvíľku skončila občianska vojna, stretli sme úžasných ľudí, ktorí nám veľmi pomohli. Kongo je štvrtá najchudobnejšia krajina na svete v rámci HDP a jedna z najbohatších, čo sa týka prírodného bohatstva. A o to sa celý svet tam bojuje, či sú to Rusi, Číňania, Angličania, Nemci. Každý chce ich prírodné bohatstvo. V našich mobiloch 90% materiálu je práve z Konga. No a tak toto, tak akorát vtedy sa to nejako ukludnili, tie ozbrojené skupiny, tak sme to nejako prešli. Nás tá cesta odrovnala, že úplne, že ja som mesiac nikde nemohol. Psychicky či fyzicky? Všetko. Absolútne všetko. To nebolo, takže určite to pozná, že nielenže dlhé cestovanie, nevieš, čo bude, nevieš, kde skloníš hlavu, lebo tam sa nedá skloniť zase hocikde, lebo máš tam jedovaté živočichy, ozbrojené skupiny a tak ďalej. Teraz sa tomu smejeme, ale s Peťom sme sa nemohli vidieť 2 mesiace, lebo s niekým na jednej izbe a tak ďalej. Zvládli sme to dobre, teraz sa nad tým smejeme, ale bolo to trošku za hranou trošku zdravého rozumu. Ja si z tejto prednášky som sa bol pozrieť, keď si mal o tom Kongu a ešte si vravel jednu takú zaujímavú vec, čo sa ľuďom asi bude páčiť, ale opýtam sa ťa tak a viem, čo odpovieš.
Čo bolo také najhnusnejšie jedlo, čo si, nie v Kongu, ale tak všeobecne, čo si jedol alebo videl? Rovno odpoviem s tým Kongom. Som sa chcel spýtať, že či vieš, čo to je, ale dobre na to narážaš. Boli to sušené opice, ale prosťu to. To tak šialene zapáchalo, že to sa nedá ani popísať, ten smrad. Pre nich je to veľká pochuťka. Niekto teraz si povie, chudák opička, len zase vysvetlím nejakému Indovi, že my tu jeme kravičky, proste každý národ má niečo. Čiže tam opičie prosciutto je akože úplne že bežná vec, hej? Úplne bežná vec, hovoríme o dedinách, tam, kde, nechcem zase povedať, že nepríde civilizácia, ale kde je ten menší kontakt, ľudia proste, ako my máme nejaké kravy, ovce, tak oni majú opice, takže to sa nedokázal zjesť. Peťo napríklad nedal tie veľké larvy, také tie biele, čo sú také jíbalo. Keď tebe chutili, hej? Mne to normálne, len ti to exploduje v ústach, potom len musíš to zmyť, tú bielú farbu, ale nechutí to nejako. Dobre, chuťatky. A ďalšiu najhnusnejšiu vec, alebo čo som nedokázal zjesť, tak to bolo v Číne muší koláčik, klasická bublanina a miesto hrozienok také tie veľké muchy. A to je tiež bežná večeredia, alebo to je iba tak pre turistov, je akože atrakcie? A v južnej Číne, keď sa dostaneš do tých dedín, tak je to bežná vec, ale to nie je zase taká bežná vec, že by si to tam robili stále, ale nájdeš to tam úplne bez problém. Jasne, keď niekto teraz príde do Pekingu, do Šanghaja, príde na tú ulicu Wangfujing, kde robia všetky tie nejaké červy a tak ďalej, To je pre turistov, ale keď vôjdeš viac do toho vnútrozemia, jasne, že to nerobí každý deň, ale dajú si to raz asi za mesiac a tak ďalej. A keď majú v izbe tie pásky na hmyz a keď sa im to nazbiera plné, tak chytro vyvária, hej? Toto, no. A máš nejakú krajinu alebo možno kontinent, ktorý je tvoj obľúbený, kde sa rád vraciaš? Každý deň ti poviem niečo iné, ale milujem Afriku, napriek tomu, že je to tam ťažké nacestovať, možno aj kvôli tomu, že je to také nepredvídateľné, nikdy nevieš, čo bude za tým rohom, ale nehovorím o nebezpečí, ale hovorím o tých zážitkoch, že za tým zážitkom musíš veľmi dlho cestovať. A potom ten zážitok, keď príde, tak je obrovský. Lebo my sme zvyknutí z našich životov, že my chceme zážitky každú hodinu, musí byť čo najintenzívnejšie, najrýchlejšie, pochváliť sa niekde na Instagrame a keď príklad, Vietnam. Ľudia cestujú do Vietnam, milujem Vietnam, ale viem, že keď prídem do Saigonu, že do obeda pôjdem nejaké kučí tunely, po obede budem mať, ja neviem, nejaké dobré po niekde na ulici a tak ďalej a potom sa prevezem motorkou. Tam niekedy cestuješ 2-3 dní, nič, ale potom ten zážitok, proste som povedzme nejakého festivalu, nejaké safari a tak ďalej, je tak silný, že zabudneš na to strádanie. A toto na tom milujem na tej Afrike, že ona je taká aj veľmi živelná, napriek tomu, že som tanečné drevo, tak oni tancujú neuveriteľne, tam ísť na africkú diskotéku, to je, že krása. To je, ako vtedy uvidíš takúto krásnu živelnosť. Veľa ľudí chodí na Kubu, do Kolumbie, tešia sa z ich rytmu, ale odkiaľ pochádzajú tie rytmy? Z Afriky. Všetko to prišlo z Afriky a tam je ten proste ten, keď niekto miluje kubánsku hudbu alebo a la Kolumbia alebo celú latino, tak to je vlastne Afrika. Nech tam ide a tam to zažije každú chvíľu a oveľa taká väčšia radosť, takže a každá africká krajina je úplne iná. Preto aj s Peťom teraz plánujem, že pôjdeme autom vlastne zo Slovenska až na pobreže Slonoviny. Si to nejako prejsť. Ty koľko kilometrov? Veľa, 8000 kilometrov, takže on bude šoferovať, lebo ja mám vodičak iba 4 roky a tak ďalej. Takže ja budem len tak nejako navigovať a vymýšľať, kam by sme asi išli. Hej, čiže ak prežijete tú Aliašku, tak toto bude ďalšia expedícia, hej? Ideme ešte pre tú Aliašku. Ešte pre toto sme si ju povedali, že toto sme trošku prehnali, ale už sme sa na to dali, takže ideme. V rámci tréningu, hej? No, tam bude zase plus 40 a potom minus 40, takže... A máš taký, keď si vrajal o tých zážitkoch, tak máš niečo, čo ti tak utkvelo v pamäti, že zážitok, čo sa ti páčil najviac, čo ťa najviac oslovil? Asi ten prvý pocit opustenia hraníc. Keď sme len išli sem do Rakúska, keď sa otvorili prvýkrát hranice, lebo môj otec to veľmi prežíval, takže to otvorenie hraníc, odrazu iné farby, iné vône, iné chute, proste všetko bolo iné. Samozrejme nádych trošku takej tej slobody a prvé kilometre mimo Československa, lebo tedy bolo Československa, takže toto asi bolo to... Koľko som mal rokov vtedy?
Ja som ročník 80, takže keď sa to otváralo, tak prvýkrát som išiel, myslím, v 90. roku do Viedne. Celé Česko, celá Bratislava chodila na Marianne Hilfestraße a kupovalo všetko to, všetky tie lacné veci. My sa niekedy strašne smieme, ja neviem, tým Číňanom je chodia oblečení, ale nech si ľudia pozrú fotografie, ako vtedy chodili Bratislavčania. Bolo to jedno, či to bol šéf nejakého podniku, alebo nejaký robotník za pásom. Všetci sme chodili v tých fialových šušťakoch s tými ladvinkami. Pozerali sme na tie šilingy, lebo vtedy nebolo euro, že čo je najlacnejšie, to sme zobrali a tešili sme sa z toho, takže asi to. A čo bol zase naopak taký najnepríjemnejší zážitok tvoj? Alebo mal si nejaký problém zdravotný, nejaký v tej Afrike alebo kdekoľvek? Zdravotné problémy sa mi našťastie veľmi vyhýbajú. Mám vždy zdravotný problém, keď prídem na Slovensko. Mňa vždy preženie, ale okamžite. A žiadnu krajinu nemám tak, že by som sa tam nechcel vrátiť, ale urobil som jednu obrovskú chybu v Afganistane. Bol som tam už tretíkrát, už som mal pocit, že som majster sveta. A išli sme s taxíkom z letiska na hotel. A ten taxík zastavil pred hotelom nejakých 200 metrov, lebo bola tam nejaký dopravný kolaps a ja som povedal, ja už to prejdem, dal som mu peniaze. A jak som išiel s tým batohom, tak odrazu takto na mňa pozerajú kvéry odistené. Našťastie som tu mal pas, tak videl, že som z niekde z Európskej únie. A s batohom sa tam prechádzajú len tí, ktorí sa chcú vybuchať, ktorí sa chcú odpáliť. A akurát som prechádzal okolo auta tureckého veľvyslanca, takže mohlo to skončiť úplne inak. Ale toto je jednoznačne moja hlúposť a to ma zase presvedčilo na tom cestovaní, že nezáleží, čo si, koľko prešiel, a kde si bol a tak ďalej, že treba stále mysliť tak, ako keby si prvýkrát išiel a máš také tie neisté kroky a dáva si na všetko pozor. Čiže opäť, keď niekto mi povie, že on už prešiel toľko a toľko, on už vie, ako to je, vždy príde nejaká situácia, ktorá ťa proste vráti na začiatok tej hry. Ako kanál na Ukrajine napríklad? Ne? Ako kanál na Ukrajine. Čo sa tam stalo? Išiel som na záchod bol zavretý. On povedal, nech idem za tú benzínovú pumpu. Šlápol som na kanál a proste som si narazil nohu a už 2 mesiace tam mám chrastu a tak ďalej, takže nebolo to príjemné. Aj hlavne kvôli tomu, že mal som to šťastie, neviem šťastie, lebo to bol kanál plný sračiek. No, takže to bolo, že to keď som videl, tak ma naplo. A najlepšie na tom, čo sa mne najviac páčilo, tak bolo, ja som padol do kanála v Ázii. Na to mi Martin písal, že on tiež padol do kanála a potom o mesiac padol už druhýkrát. No, tak to bolo také, že na preskáčku. No. Čo dúfam, že teraz nie som ja opäť na rade. Koľko si precestoval krajín? No, poviem to číslo 175, ale ako som už hovoril predtým, to číslo o ničom nenapovedá. Je to len číslo, lebo viem, uvedomujem si, že pred 40 rokmi precestovať len 10 krajín bolo viac než viac. A to bola tiež teda veta. Ale dneska je to veľmi jednoduché, lebo už nepotrebujem víza do 149 krajín. Slovenský pas je v prvej desiatke najsilnejších pasov. A teraz si aj uvedome, že každá krajina, ktorá navyše príde, je že veľké plus, lebo si stále spomínam na toho 17-ročného navrátila, ktorý je najväčším snom bolo sa dostať do Jordánska, vidieť Petru. A vtedy išiel Indian Jones a tak ďalej a v Petre nikto nebol. Tak to som chcel vidieť a to sa mi splnilo a som si povedal, no ešte keď sa splní toto, takže všetko, čo teraz prichádza, je len navyše. Uh-huh. Ako často musíš meniť pas? No, každého pol roka. Každého pol roka. Akože kvôli tomu, že to stihne zaplniť, alebo z nejakých... Ja to zaplním bez problémov veľmi rýchlo, takže ide to veľmi rýchlo. Ani nie tak víza ako pečiatky. Čiže mne už ambasády chcú dávať aj ročné víza. Ja im hovorím, že aj tak je mi to zbytočné, aj tak za chvíľku prídem. Ja mám americké víza na 10 rokov. A mám už ich pol roka, ale viem, že od ďalšieho roka už si ich zase musím vybaviť nové, lebo ten pas bude vypečiatkovaný. Uh-huh. A čo by si odporúčal možno ľuďom, že aká krajina je taká, že možno nedocenená? Asi mi povieš tú Afriku, že? Ale niečo ešte? Podľa toho, keď niekto začína cestovať, tak samozrejme nech si nevyberie nejakú divočinu. To je hlúposť, treba si začať, že ja hovorím, že je najideálnejšia destinácia pre
Úplne na začiatok v živote som nebol v Ázii, ísť niekde do Thajska, lebo všetko je exotické, získať tie prvé skúsenosti. Viem si teraz povedať, že Thajsko to je klasické turistické, ale nech si každý spomenie na začiatkovi, ako to bolo. Potrebuje získať nejaké tie skúsenosti a tak ďalej. Na toto Thajsko je úplne úžasné. A potom vystrčím rožky, môžem ísť tam do toho Vietnamu, Laosu a tak ďalej. Afrika je asi Tanzánia, zase na Južnú Ameriku je v tomto perfektné, povedzme Peru, Bolívia a tak ďalej. Na Južnú Ameriku vôbec netreba španielčinu, to je taká hlúposť, taký hoax, ktorý sa šíri. Proste Južnú Ameriku, ja neviem vôbec španielsky a prešiel som celú Južnú Ameriku úplne bez problémov. A koľko Číňanov cestuje, vôbec nevie žiaden jazyk a vedia iba čínsky. Takže asi tak, no a ten, kto už je taký nejak, že už veľa má pocit, že už veľa toho pretestoval, tak ja tam už hovorím, že nech idú do krajín, ktoré ešte nie sú tie in, tie instagramové, lebo ja hovorím, že taká Kuba, Mexiko, a už v tomto prípade aj Thajsko vôbec nikdy neujdu. Už oni zostanú také istám, ktoré sa raz stanú tými vyhľadávanými destináciami. V Ázii, Stredná Ázia. Väčšinou sú to krajiny, ktoré v nás vyvolávajú ten pocit nejakej obavy, nejakého strachu. A väčšinou, a oni sú pri tom úplne častokrát bezpečnejšie. Taký Irán je bezpečnejší, dnes sa pohybovať po večernom Rio de Janeiro a tak ďalej. Takže asi to sú také nejaké rady. A hlavne tam, kde lietajú nízko nákladovky, lebo častokrát sa ľudia pýtajú, že chcem ísť tam, kde sú lacné letenky a tam, kde nie sú turisti. To je proste oxymoron jak blázon, lebo každý, nielen ja chcem využiť tú lacnú letenku, ale chcú ju využiť ďalších 10 000 ľudí. Krásnym príkladom je Island. Keď som cestoval na Island pred 10 rokmi, letenky stali 500 eur. Nikto tam nechcel cestovať. Teraz sú za 80 a dneska ten Island vyjde drahšie v reáli, ako pred tými 10 rokmi, kedy tá letenka bola za 500. Lebo tie služby šli diametrálne hore. A kde sú podľa teba takí najpríjemnejší ľudia, najviac milí? Všade, v každej krajine sa nejako nájdu, ale asi mimo takých tých veľkých, či už nazveme cestovateľských alebo turistických centier, keď už ideš niekde fakt, že do nejakého vnútrozemia. Čím menej navštevovaná krajina, tak viac, tak máš väčšiu interakciu s tými ľuďmi, lebo všade tí ľudia chcú pomôcť. Ale pochopím, že teraz, keď prídeš niekde do thajskej Pattaje alebo do kubanskej Havany, tak bude možno niekto cítiť, že chcú na ňom zarobiť, i keď to vôbec nemusí byť pravda. Ale keď prídeš, povedzme, do takého Uzbekistanu, Tadžikistanu, niekde na dlahlu, Sibír, tak zažiješ to, čo, povedzme, som zažíval ja v tom 97., keď som cestoval do Jordánska. Ja sa ospravedlňujem, že som tu opäť takto priskočil, ale po polhodine nahrávania sa moja kamera vypla, čo som si samozrejme nevšimol, keďže som si pri tom rozhovore robil sám zvuk, kameru, svetlo a aj viedol ten rozhovor, takže nám chýba záver toho rozhovoru. Ja by som na záver iba popriel Martinovi, nech sa mu podarí túto expedíciu z Čukotky na Aliašku úspešne dokončiť a jeho tvorbu nájdete buď na Instagrame Travelistan alebo na blogu www.travelistan.sk. Budem rád, keď mi do komentu napíšete, koho by ste chceli v rozhovore vidieť na budúce a prajem pekný zvyšok dňa. Ahojte.